deň, vítajte. Dnes by sme vám veľmi radi ukázali pekný cyklistický okruh v Malých Karpatoch, ktorého hlavným bodom a vrcholom má byť kopec Starý Plášť. Veríme, že sa nám tam podarí dostať. Štartujeme v dolíne Potôčika Parná. To, čo vidíte za mnou, je prameň s názvom Husí stok. Vyteká z rovnomennej jaskyne, ktorá sa nachádza nad ním, pretože sa vlastne nachádzame aj v Kuchynsko-Oršianskom krase. Všade navokol je veľmi pekná jarná príroda, zelená farba, kvitne a rozvoniavá medvedí cesnak, takže to vyzerá na pekný deň. Nachádzame sa pri rybárni Parina. Založil ju gróf Moritz Palfy v roku 1861. Slúžila ako liaheň pstruhov a v tom období bola jednou z prvých svojho druhu na území Slovenska. Neskôr dobudoval celú rybáreň a vznikla tu sústava rybníkov. Dnes ich je tu 16 a chová sa tu hlavne pstruh dúhový, pstruh potočný, ale aj kapor rybničný. Z rybárne sme sa vydali na náš najvytúženejší cieľ dňa, ktorým je vrchol Starý Plášť. Najskôr to stúpalo mierne, ale potom to vygradovalo na sedlo uhliska, takže tam sme museli Maťka aj trošku pripojiť lanom, čo je naša ináč cyklistická novinka. A trošku sme aj potlačili, potom dole Gamonovej lúke sa to dalo, odtiaľ bol pekný zjazdík. No a pod Starým Plášťom sme zamkli bicykle a sem sme vyšli už pešo. Podarilo sa to, je to nádherné, výhľady sú úžasné, hoci Karpaty ešte zhora nie sú zelené, ale sem tam maliar príroda dal krásne farbičky. Je tu aj lavička, na ktorej sedával Gustáv Čierny, dlhoročný predseda Mon Reposu. Tešíme sa, že ten hlavný cieľ dňa sa podaril, od teraz trasa bude mať už iba klesajúci profil. Dnešný výlet zakončíme v osade Majdán, nedaleko Horných Orešian. V minulosti v tejto oblasti stála chemická továreň, ktorú dal postaviť gróf Palfy v 19. storočí. Slúžila na chemické spracovanie dreva, tzv. Suchou destiláciou. Táto metóda spočívala v tom, že drevo sa chemicky rozkladalo pri teplote 400 stupňov pri obmedzenom prístupe vzduchu. Výsledkom bol drevný lieh, z ktorého sa vyrábali ďalšie produkty ako kyselina octová a octan vápenatý. Drevo do továrne sa privážalo z prilahlých dolín po úzkorozchodnej lesnej železničke.